V Európskom parlamente bude prebiehať diskusia o právnom štáte. Chcem otvoriť najprv túto tému. V podstate to otvoril aj pán Zdechovský, ktorý bol na Slovensku. To sa týkalo europoslanec Zdechovský, to sa týkalo hlavne tých témy, nazvime to kauzy Haciendy, ale aj právny štát, čo sa týka zmeny niektorých noriem, najmä zmeny trestných kódexov, zrušenie USP. Ja chápem napríklad aj pohnutky pána Zdechovského a my v Smere s ním absolútne nemáme problémy ísť do debaty, keď bude po českých voľbách. Lebo momentálne nám to naozaj pripada tak, že pán Zdechovský nemá inú tému, len ako pomôcť svojej vlastnej strane v Čechách vyhrať voľby, alebo teda respektíve získať viacej preferencií, len nájsť si fackovacieho panáka a našiel si, sú to Slovensko a Robert Fico. Takže v tomto my nebudeme participovať a ako náhle bude po českých voľbách, budú výsledky zverejnené, nemáme problémy aj s pánom Zdechovským, alebo zvýšim stavku. Úplne najlepšie bude po vyšetrovaní, keď bude ukončené vyšetrovanie, čo sa týka OLAFu a čo sa týka Európskej prokuratúry. My zatiaľ len fabulujeme z niečoho, čo ani nevieme, akým spôsobom skončí. Ja naozaj by som bola rada, keby sme prestali takýmto spôsobom dehonestovať ostatné úrady a inštitúcie, teda úrady Európskej únie, keďže inštitúciou je Európsky parlament, ostatné sú úrady a agentúry, že nevedia robiť svoju prácu. Pretože my, pokým budeme takýmto spôsobom zasahovať, tak my vlastne budeme zasahovať úplne do každého, ešte aj do vlastných úradov, do vlastných agentúr a potom tým pádom zneistíme iba toho občana. Súhlasím s tým, že na občana sa nemá pozerať ako na niekoho, kto chce kradnúť a má sa na ňo pozerať, že je vinný hneď a priori, lebo chce čerpať eurofondy. Ten proces príjmania by mal byť jednoduchší, kontrola možno silnejšia a dúfam, že sa tá transparentnosť nebere tak, ako transparentne nám pani Ursula von der Leyenová ukázala svoje SMS-ky s Pfizerom.